Takže trochu backstory. Včera som bol pri Dunaji vybrať si iPhone SE, ktorý má Bluetooth a nefunguje mu nabíjací port. A akože wow, spoilery. Toto je ten najhorší šít, na ktorý som kedy pracoval. Horný reproduktor, chýba jeden šrob tuto, taký ako keby kovový shield, čo by tu mal byť, čo ochraňuje tú obrazovku. Aha, mám tu aj iFixit. Hej, takéto. To je. Tento shield tuže, no, není. Tuto hore chýbajú 3 šroby a v tejto hornej bracket, tuto, to majú byť 3 takéto dlhé. Tu bol len jeden dlhý a jeden krátky. Potom tento bracket, čo ochraňuje toto tu, ten by mal mať 4. Ja som dostal len 2 Philips. Jeden tu a jeden tu. To je všetko, čo som dostal. A že nefunguje nabíjací port. Ten displej sa ide reálne že rozpadnúť. Neviem vám to teraz ukázať. Tu je to roztrhané, tu je niečo roztrhané. Tuto chýba jeden šrob, tuto chýba šrob, tuto. A Taptic Engine vyzerá, že ho niekto vyhodil von z okna. Bolo tu zlepené, čo vyzerá ako horúce lepidlo. Takže toto bude pekný bordel opraviť a už sa neviem dočkať.